Aká by to bola oslava bez pesničky? Medzi jubilantov mesta s ňou prišli na perách 27. februára členky speváckého zboru Nádej z Veľkých Bielic s dirigentkou Helenou Okelovou. Vyše 40 partizánčanom k okrúhlym narodeninám zablahoželal primátor Jozef Božik. Poprial im predovšetkým pevné zdravie, šťastie, spokojnosť a dobré medziľudské vzťahy, aby mohli prežívať v meste pekné chvíle. Svoj vzťah k partizánskemu vyjadril prvorodený občan Baťovian. Všetko, čo je v meste, vidím, ako sa buduje, ako to rastie. A asi by som sa nemohol otrhnúť od tohto mesta, pretože tu som chodil do školy, tu mám kamarádov, s ktorými som vyrastal, tu mám priateľov. Je to moja láska, mesto, a nemohol by som odtiaľto odísť nikdy. Manželia Patákovci sú spolu 55 rokov. Prečo má rád partizánske pán Milan? Lebo je to pekné mesto a zrastol som s touto okolitou prírodou. Samozrejme, život s manželkou, keď som odišiel do dôchodku, ťažko som si bez školy zvykal. Aj teraz ešte spomínam, aj so žiakmi sa stretnem občas. Takže bolo to kus môjho života v gymnáziu. Mesto prirastlo k srdcu aj ďalšej jubilantke. Mesto si ma získalo tým, že som tu prišla ako mladá, neskúsená mladá dievčina, ktorá si tu našla manžela. Všetko sa mi tu ľúbi, lebo mi prirastlo k srdcu a som tu prakticky viac ako svoj život, ktorý som mala ešte s rodičmi. Mám dobrých priateľov, mám dobrých kamarátov a mám dobrých susedov. K želaniam sa pripájame a jubilantom prajeme veľa pekných dní prežiarených úsmevom, mnoho dobrých priateľov a príjemných stretnutí. Spievajme.